Vítajte v Trenčianskych Tepliciach. Začína sa 14. večer z cyklu Slovensko 2013 Advent. 15 nezabudnutelných večerov, 15 jedinečných hudobných interpretov, 15 čarovných priestorov v 15 slovenských mestách, 15 projektov, ktoré menia Slovensko k lepšiemu a množstvo sviatočných prekvapení. Slovensko 2013 Advent. Iba na dvojke. Už za okamih uvidíte Janka Lehockého s moderátorom Igorom Harajom v Kursalóne v Trenčianskych Tepliciach. Krásny večer z Trenčianskych Teplíc vám želáme z príjemného kúpeľného mesta, ktoré je známe aj svojim filmovým festivalom. V kúpeloch ľudia odjakživa hľadali úľavu a možno aj uzdravenie zo svojich chorôb. A ja verím, že po dnešnom ťažkom dni vy nájdete také uspokojenie pri sledovaní už predposledného adventného koncertu. V Kursalone je už všetko pripravené, takže môžeme začať. Priatelia, ešte raz vítajte v Trenčianskych Tepliciach. Pekný večer, priatelia, tu v Trenčianskych Tepliciach. Zdraví vás Jano Lehocký aj pri televízoroch. Som veľmi rád, že môžem prispieť nejakými pesničkami v tento krásny, kľudný večer. Takže všetko dobré a celú hodinu vám prajem to najlepšie. Ahoj. Zážný a dážnik žialostný. Bežím známym nábreží, opäť krásy nepresný. Na kríž lásky pribitý, postýnak z mŕtvych stávam. Pre zázrak slov a snov. Príboj strie oči oblokov, nad mestom mám ťa rád. Kto sa vrátil po rokov, nemá účet chýb a zrád. Na kríž lásky pribitý, postýna smrtvých stáva, pre zázrak slov má snov. Noc cúva k ránu na lodi, rýchla jak dráhy striel. Slnko sa z nás dvoľna rodí, pre zázrak snov a tiel. Ten dávny zákon zázrakom, každý deň raz sa koná, je poučením z návratom tých, čo prídu po nás. Taxík stá viac než riadny flám, večera viac než mám. Z obrazu zostále prázdny rám, je. Domov pôjde každý sám. Na kríž lásky pribitý, postýra z mŕtvych stáva. Pre zázrak slov má snom.
svet plný krása zapiera, každý sa niekam štverá. A kvety sú len z papiera a mušli nie viac pera. Zostal nám iba prázdny rám, obraz už niekto predal. K oblohe stúpa tichý žiaľ a vôňa našich jedál. A vôňa našich jedál. Say that I'm about to die. La la la, and then I'm about to say that I'm dead. Did my mama be gonna lay? La la la, and I'm about to lay. Did my mama fall for? Libbidi mama fall for for. Z obrazu zostal len prázdny rám, domov pôjde, domov pôjde. Každý sám. Potlesk pre Janka Lehockého. Sám Janko Lehocký, dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte, nech sa páči. Slovo sám som nepoužil náhodou. Váš ostatný album sa volá práve Sám. Čo sa skrýva za týmto názvom, pán Lehocký? Prečo sám? Ostatný album, to je veľmi dobré slovo, to ja používam niekedy. Trochu starosvedské, ale osvedčené a dobré. Tak ja som sledoval s týmto albumom to, čo niekedy na začiatku, keď som chodieval, dajme tomu, do večka, alebo niekde, proste, kde som prehrával mojim najbližším alebo kamarádom nejaké pesničky. A tam vlastne som zisťoval mojich tzv. Prvých, dá sa povedať, takých priaznivcov. A to ma ako veľmi predpripravilo na to, že vlastne, aby sme spolu cítili, aby som tie pesničky nejakým spôsobom, aby sa približovali vlastne k takému, by som povedal, cíteniu. Takže vlastne taký, by som povedal, kožný exém prehodiť z jedného na druhý. Toto je tá alchymia, toto je tá alchymia hudby, keď poslucháči reagujú a majú tú rezonanciu práve s tým úmyslom, ktorý skladateľ chce mať. Čiže s akými reakciami ste sa stretli na váš album Sám? Tak ja myslím, že bol ako fajn, ako ja absolútne nechcem hovoriť, či bol fantastický alebo tak, lebo ja som si ho vypočul, tak keď som ho vypustil, tak som si hovoril, toto bude asi to, čo vlastne tu ešte z mojej tvorby nebolo, čo sa týka, že len tak pri klavíri, lebo najlepšie je skladať úplne sám, niekedy nad ránom a eventuálne mať takých textárov, jak mám, či je to Kamil Peteraj, alebo Boris Filan, alebo Jožko Urbán a ďalší. Takže som veľmi rád, že si s týmito ľuďmi aj rozumiem a že sme nejakým spôsobom vytvorili vždy nejakú, dá sa povedať, takú skladbu, ktorá by niečo hovorila, že by to vlastne tie tri zložky, spev,
Trebárs potom ten text a tá hudba sa snúbili a vyvolali nejakú reakciu. V rámci tohto albumu je aj skladba Život. V tom názve už je trochu tak zakódované, ako keby išlo o nejakú retrospektívu vášho života. Čítam to správne, alebo je za tým niečo iné? Tak život je, dá sa povedať, že má veľa peripetií a veľa vecí, ktoré vlastne nerad by som tu filozofoval, lebo odo mňa sa to nečaká. Ale myslím si, že vlastne v tej pesničke, ktorú vám neskôršie zahrám, tak určite možno si niekto nájde svoje miesto a, alebo možno na niekoho niečo prinesiem, nejaké spomienky, alebo opačne. Vystupujete teraz v Kursalone v Trenčianskych Tepliciach. Máte k tomuto miestu nejaké spomienky, ktoré by sa týkali práve vášho hudobného vystupovania? Tak určite mi to pripomína, samozrejme, či už s Modusom, alebo aj sám. Jasné. Som vystupoval v týchto priestoroch a na Trenčianske Teplice mám veľmi, veľmi fajn spomienky a chodím vám sem samozrejme aj na filmový festival, kde som pozvaný vždy a stretávam tu veľa mojich dobrých priateľov a vlastne nehovoriac ešte aj o iných veciach, lebo ja blízko pri Piešťanoch mám rodinu a niečo jedno s druhým, takže má to symbiózu. Takú. Takže cítite sa tu dobre medzi Tepličanmi? Samozrejme, a hlavne tam máte ohromné kúpele a to ja sa tam rád šlapcem. Ku každému miestu sa viaže aj história a možno je to už trochu také otrepané, že história je učiteľka života, ale Pavel Dvořák vás presvedčí, že to nie je celkom tak. Neviem, či ste napríklad vedeli, aká súvislosť panuje medzi Trenčianskými Teplicami a robotom. V rokoch 1910 až 1923 mali Trenčianske Teplice zaujímavého kúpeľného lekára, doktora Antonína Čapka, otca troch literárne slávnych detí, dcery Heleny a bratov Jozefa a Karla. Všetky tri deti chodili do Trenčianskych Teplíc na prázdniny a na dovolenky, no najmä bratia, tu zanechali hlboké literárne stopy. Už v roku 1912 tu dopisovali spoločné dielo Žiarivé hlbiny. V Trenčianskych Tepliciach písal Karel Čapek svojho lúpežníka, Továreň na absolútno, Krakatit a obaja bratia spoločnú hru zo života hmyzu. V roku 1920 pracoval Karel Čapek v Trenčianskych Tepliciach na svojej vari najsvetovejšej divadelnej hre RUR. Poprvý raz v nej zaznelo slovo robot, ktoré potom vošlo vari do všetkých svetových jazykov. Ak rodinná tradícia neklame, je to slovo na poli slovenské. Podnet k jeho vzniku dal vraj otec, keď sa denne lúče so svojou rodinou československým, idú do roboty. Možno je to naozaj pravda. Takže Trenčianske Teplice naozaj pôsobia mimoriadne inšpiratívnym dojmom a charakterom pre umelcov. Karel Čapek tu veľmi rád tvoril. Vy ste umelec, spevák, textár, samozrejme skladateľ hudobný. Ako tvoríte vaše skladby? Vznikne najskôr vo vašej hlave hudobný motív a potom do ňoho napasujete text, alebo naopak, najskôr máte text a potom vytvoríte skladby? To je taká bežná otázka, rád na ňu zodpoviem, lebo viem presne asi, čo chcem povedať. Tak samozrejme, ja rád dávam melódiu textárovi, ktorý by si s ňou mal nejakým spôsobom poradiť. Trošku aj porozprávam o tom, čo by z toho malo nejako vychádzať, nejaký pocit, alebo neviem, nejaká sranda, taká... Emócia, presne, no a... Tak, jak som spomínal s týmito textármi, ktorými som spolupracoval, ktorými
spolupracujem stále, tak netreba im nejak veľa vysvetľovať, sme si na seba zvykli. Máme v podstate taký tichý signál vždycky a nejako a veľmi nám to šlapalo, ako mám pocit, že sme určitým spôsobom spravili nejaké veci, ktoré sa asi podarili. No a ja v podstate radšej samozrejme dávam materiál textárovi, ktorý si s ním poradí, ale veľa takých pesničiek, ktoré sú ideálne v tom, že vlastne ich ako predostre ten text a ja nad tým rozmýšľam, že vlastne, že a zase je to tá ťažká úloha na mne, akože aby sa to pasovalo nejak tam, aby tá atmosféra bola vôbec podľa toho, aký je text. My keď sme sa stretli v Bratislave na káve, tak ste ma prekvapili tým počtom, ani ste si sami nevedeli spomenúť, či 400, či 500 skladieb, tak to je naozaj úctyhodné číslo. Keď sa pozriete s odstupom rokov, už ako skúsený muž na svoje dielo hudobné, urobili by ste niečo inak, alebo majú vaše skladby taký nadčasový charakter? Vždy sa dá niečo urobiť, samozrejme inak, aj s tými pesničkami. Ja sa držím tohoto, lebo mám strašne rád blues. A tento štýl je vlastne taký, že ten blues sa nesmie nejakým spôsobom rovnako zaspievať, lebo to je zakázané, možno to by... To sa ani nedá vlastne nejako, no a práve, že ten rhythm and blues a to Ray Charlesa, ktorého mám ako vzor, v podstate, tak je to tam všetko napísané a podľa toho sa riadím a snažím sa nejakým spôsobom s tými zavretými očami nejako predostrieť nejaké tie melódie. No takže, či sa to podarí niekedy, to nemusí byť pravda. Tak čo keby sme si, pán Lehocký, dali ďalšiu vašu skladbu? Bude to skladba Hlava 22, tak ak vás môžeme poprosiť. No. Môžete nám ju zahrať. A Vianoce sú takým spomienkovým časom a práve v skladbe Hlava 22 alebo k skladbe Hlava 22 napísal text Joško Urban, takže si môžeme spomenúť aj na neho. Janko Lehocký a skladba Hlava 22. Ani ja, že raz na stole nájdem hlavu 22. Tá hlava sa tvári, môže mať hlava 22. Kto vie, koľko tvári, môže mať hlava 22. Hlavu 22 nik nezruší, proti nej je každý sám. Sa díva priamo do duší aj nám. Hlavu 22 nik nezmení, sila lúpik víťazí. Mení život na film bezcenný dní. Tá hlava je prízrak z chorobného sna. Celé roky skúšam utiecť hlave 22. Tá hlava má máca, myslím, že už mama. Za každým, keď sa ráno holím, vidím hlavu 22. V zrkadle vidím hlavu 22. Hlavu 22 nik nezruší, proti nej je každý sám. Už sa díva priamo do duší aj nám. Hlavu 22 nik nezmení a sila hlúpy víťazí.
mení život na film bezcenný. Vábec se nám zde. Lámu 22 nikdy nezruším a proti nej je každý sám. Už sa díva priamo do duší aj nám. Hlavu 22 nikdy nezmení a sila hlúpy vyťazí. Mení život na film bezcenný. Mení život na film bezcenný. Mení život na film bezcenný. Som rád, že môžem medzi nami privítať herečku Kristínu Turianovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Herečku, ktorú poznajú diváci jednak z divadla Andreja Bagara v Nitre, ale aj z mnohých seriálov v televízii. Ale pozvali sme si vás práve, pretože vy máte svoj vzťah k trenčianskému kraju a konkrétne k Trenčínu. Povedzte nám viac. No, ja som sa narodila v Trenčíne. Rodená Trenčanka. Áno, prežila som tam svoje detstvo. Skončila som základnú školu a potom som odišla študovať do Bratislavy, ale cez letné prázdniny som sa sem vracala a užívala si aj pubertu a prvé lásky a bolo to príjemné. Mohlo byť to celkom romantické pod tým Trenčianskym hradom, kde je ten latinský nápis Laugaricio. Aj bolo. Aj bolo. Takže romantická duša. Áno, taká skrytá. Vy ste mali nedávno premiéru muzikálu Tisícročná včela. Som rád, že môžem spomenúť tento muzikál, pretože aj o včelách sa dnes večer budeme rozprávať, ale v inom kontexte. Ako privítali, respektíve prijali diváci tento muzikál? Zatiaľ myslím, že úspešne. Ja zaklopem na drevo. A máme február už vypredaný, tak sa veľmi z toho tešíme. Sú tam veľmi pekné pesničky a diváci sa majú naozaj na čo tešiť, ktorí to ešte nevideli. Len si pripomeňme, akú úlohu tam hráte? Ja som jedna zo súrodencov z pichandovskej rodiny a volám sa zhodou okolností Kristina. Takže toto nie je len meno, ale aj táto postava je vám celkom blízka. Zatiaľ, teda ostaňme pri tom mene. Dobre. Čiže spojenie s menom. Čo sa týka vášho spojenia, teda už som povedal, že aj v divadle, aj v televízii. Viem, že herci sa nie celkom radi, alebo niektorí herci vidia na televíznych obrazovkách. Vo vašom prípade je to ako? Myslím, že rovnako. Prečo? V čom je ten kumšt? Prečo sa neradi vidíte v televízii? Neviem, je to taký zvláštny pocit pozerať sa na seba. Ale zároveň je to pre mňa istým spôsobom motivujúce, ako vylepšiť svoj výkon. Čiže občas sa na seba pozriem. Čiže kritickým taká sebareflexia. Kritickým okom, áno. Kritickým? Kritickým. Čiže ešte je stále čo naprávať, zlepšovať. Vždy je čo naprávať a zlepšovať. Vy máte radi aj hudbu. Viem, že sa venujete spevu šanzónov. Samozrejme, aj v muzikáloch vystupujete. Aký štýl hudby je vám blízky?
Ja nemám nejaký obľúbený svoj štýl hudby, ja počúvam všetko, ale tak keď spievam tie šanzóny, tak mám k ním blízko. A hudba Janka Lehockého? No samozrejme, sa mi veľmi páči. Tak aby sme urobili radosť nielen našej dnešnej hostke, Kristine Turianovej, ale všetkým, ktorí nás pozerajú, poprosím Janka Lehockého o ďalšiu skladbu. Plakal v nočnom tichu, keď urobil prvé kroky, začali sa rácať roky. Jedného dňa v lete sedel, narácali zrazu sedel, prstí a ruka plná za pár prázdnin a mal 14. Chlapec nás toľka mráz nechcel, od 14. po 18, keď mal potom 21, zo seba bol celkom jelen. Prvé lásky, prvé účty dotiahol to na 20. Koniec školy promócie, začal tušiť, ako žije, koľko krásnych ideálov priskoro bolo málo. Márne si chcel zvolnať nové, nedostať za hotové. Občas trocha mútil matku, sám sa plákal po 30-ku. Potom prišli krátke správy, oženil sa, dobre spravil. O 5 rokov som ho stretol, opäť bolo krásne leto. Dali sme si 4 piva, prezradil mi, ako býva. Odfúkol preč jabku z peny, vraj dvakrát rozvedený. Požičal si stovku potom a hneď čal čianu s plotom. Thank you.
už ho takmer nevydáva. Skladba v podaní Janka Lehockého. Úžasná skladba o kamarátstve, ale aj taký retrospektívny pohľad na život. No ale my sa teraz posunieme dopredu. Vítam medzi nami riaditeľa občianskeho združenia Živica, pána Juraja Hipša. Pekný večer. Dobrý večer. Ak som spomínal tie včielky, respektíve tisícročná včela, o včelách ešte bude reč, ale nechajme si to na neskôr. Predstavte nám, o čo vlastne ide vo vašom združení. Čo je vašim cieľom? Živica vznikla s cieľom vlastne rozvíjať environmentálnu výchovu, pretože veríme v tú silu vzdelania a to už sa týka malých detí, študentov, aj dospelých a rovnako učiteľov. Ja keď som si pozeral vašu stránku, milo ma prekvapili vaši spolupracovníci, mladé ženy, mladé dámy, mladí ľudia. Koľko vás je vlastne? Máme aj mladých mužov, minimálne jedný z nich. Tak ja som sa na tie mladé ženy sústredil. Jedný z nich som ja. Momentálne nás pracuje na Živici 21 a máme asi 50 alebo 60 dobrovoľníkov. Tak to je dosť. V akých smeroch pracujete? Ako spomínal, my sme pôvodne vznikli hlavne, aby sme poskytovali kvalitnú environmentálnu výchovu pre základné, stredné školy, materské a postupne sa to rozšírilo našou snahou, ako aj Janko Lehocký hovoril, že nie je tu na to, aby filozofoval. Tak ja som síce skončený filozof, ale môjim cieľom je tie vízie pretavovať do reálneho života, takže chceme ukazovať funkčné reálne alternatívy, ako možno zlepšovať Slovensko. No a ako takéto funkčné a reálne alternatívy vyzerajú v praxi, to si pozrieme práve teraz. Aj v spleti panelákov a betónu môže vyrásť miesto, ktoré zmení jednofarebné sivé bývanie na domov plný života a zelene. A stačí na to naozaj málo. Komunitná záhrada je snaha, aby si ľudia v mestách spoločne pestovali zeleninu, ovocie, niečo, čo proste môžu naozaj zjesť. A okrem toho, že to je záhrada, je to aj miesto, kde sa ľudia môžu stretávať, rozprávať sa. Komunitné záhrady fungujú v podstate na celom svete, už len v susednej Viedne ich niekoľko a tento trend začína byť aj na Slovensku. V takýchto záhradách nemusia byť iba kvety a kríky, ale dá sa v nich pestovať aj zelenina či bylinky. My sme hľadali model komunitný záhrad, ktorý je funkčný a je to overené a zistili sme, že takéto niečo už dlhodobo funguje vo švajčiarskom meste Bazilej, kde máme partnerskú organizáciu. Takže sme spoločne rozbehli projekt, ktorý sa volá Nevyšliapanou cestou, ktorého komunitné záhrady sú súčasťou. Každá záhrada však potrebuje život a ten neprinášajú iba ľudia, ale aj príroda. Okrem toho, že máme komunitné záhrady, tak súčasťou záhrad, čo je také celkom logické, sú častokrát aj včely. A tie včely sú naozaj niečo veľmi vzácne a pre náš život nepostrádateľné. V mestách sa im darí veľmi dobre, čo možno pre mnohých je prekvapivé, ale je to možno spôsobené aj tým, že v meste, čo sa týka postrekov, je toho značne menej ako vo voľnej prírode. Ako je pravda, že ľudia sa boja, že včely nás môžu popíchať, alebo je to niečo nebezpečné. Treba ale povedať, že je rozdiel medzi včelou a osou. To, čo nám lieta do tanierov alebo ide niečo sladké, to sú osy, to nie sú včely. Druhá vec je, že tie včely sú umiestnené na strechách budov, kde by nemalo prísť k problému. A o všetky včeliny sa starajú experti, ktorí sa v tých včelách vyznajú. Vo Švajčiarsku majú včelíny ľudia dokonca na balkónoch. Chceme ukázať, že aj mesto je skvelý priestor na život, kde sa dá žiť rovnako v harmónii s prírodou a k tomu vlastne nám môže ako inšpirácia poslúžiť práve komunitné záhrady a rovnako aj mestské včely. Získame tak nielen miesto na stretávanie sa priateľov, ale aj zdroj domácej zeleniny a to všetko priamo za vaším panelákom.
Tak, takto nejako môžu vyzerať komunitné záhrady. Treba ale povedať, že to, čo sme videli, boli obrázky hlavne zo Švajčiarska. Ale ani my na Slovensku sa nemáme za čo hanbiť. Už je niekoľko záhrad, takýchto komunitných záhrad. Kde sa nachádzajú, pán Hybš? Okrem Živice viem aj o ďalších mestách, kde sa komunitné záhrady nachádzajú. V rámci projektu Nevyšliapanou cestou my to testujeme v dvoch mestách, a to je v Bratislave a vo Zvolene. V Bratislave sú dve komunitné záhrady a vo Zvolene jedna, a každá sa niečím odlišuje. Zaujímalo by ma, ako konkrétne si teraz môžem komunitnú záhradu založiť, aby mi to, povedzme, nezničili ľudia, alebo tak predsa, ako získať ten pozemok? To, čo je dôležité povedať, je záhrady, ktoré robíme my, robíme v spolupráci s mestom. Máme na to samozrejme nájomné zmluvy a obidve mesta nám veľmi vychádzajú v ústrety. A je možné samozrejme robiť si to aj za panelákom, je to možné robiť vo vnútrobloku, a našou snahou je inšpirovať ľudí, aby hľadali cesty, ako si záhradu samozrejme legálnym spôsobom založiť. A ja verím, že rovnako ako v Bazilei, rovnako to pôjde aj v mestách na Slovensku. Veríme, že áno. Ako vám môžeme pomôcť, ak povedzme chceme podporiť takúto vašu aktivitu, čo sa týka zakladania komunitných záhrad? Tak asi najväčšou pomocou je možno tú záhradku založiť, pretože to je dôležitá vec ísť prez od tých slov k činom. Tak. Takže možno toto je tá dôležitá vec, a my budeme radi, keď nás ľudia budú kontaktovať, pozrú si naše weby a budú sa inšpirovať tým, čo robíme. Hlavne, ja som chcela povedať, že veľmi pekné je na tom to, že tí ľudia sa tam stretávajú, spája ich spoločné hobby, alebo teda koničky, a že sa navzájom spoznávajú. A podľa mňa to je v dnešnej dobe takisto dôležité. Čiže nie, ale nie len ten komunitný rozmer, ja budem teraz trochu taký materialista, ale že si môžeme aj niečo dopestovať. Mňa by celkom potešilo takú mrkvu, keby som bol schopný si dopestovať, ešte aj ušetrím. Komunitná záhrada vlastne spĺňa obidva tieto prvky. Tá záhrada je naozaj o tom, že ľudia by sa tam mali dopestovať svoju vlastnú zeleninu, ovocie, ale zároveň je to aj o tom, že sa tam ľudia stretávali, boli tam spolu susedia. A čo je možno dôležitá vec, v Bratislave bude komunitná záhrada, ktorú budujú spolu dôchodcovia a žiaci základnej školy. Čiže takéto vlastne medzigeneračné spojenie. Presne to môže tak, byť fajn. Takže tých modelov komunitných záhrad je naozaj obrovské množstvo, takže treba len zobrať možno ten reel do ruky a začať niečo robiť. Ale možno aj tí, čo nás sledujú, sa môžu inšpirovať práve na vašej webovej stránke, kde azda nájdu aj rady, ako na to. Veľmi ma zaujala aj druhá vec, o ktorej sa hovorilo v príspevku, ktorý sme videli, a to včely v meste. No, nie je to nejaké nebezpečné? Ako bolo vidno aj v tom dokumente, tak naozaj tie včely, tam netreba mať strach. Experti na včely, či už vo Švajčiarsku, ale aj slovenskí včelári túto aktivitu nesmierne vítajú. My sa stretávame s obrovskou pozitívnou odozvou a tie včeliny budú umiestnené na strechách v Bratislave, a vo Zvolene sú už podpísané zmluvy a na jar tam tie prvé včeliny budú osadené. Prečo mám ale dojem, že keď tých včiel bude v Bratislave a v tých ďalších mestách, o ktorých ste hovorili, lietať až priveľa, tak bude nutné minimálne na balkónoch nosiť taký doplnok módny, ktorý máte aj vy tu, Kristýna. Rovno do mesta. Tak ukážte, či sedí vám to. Alebo takto. Vy si, Kristýna, viete predstaviť, že by ste, povedzme, na streche vášho domu alebo na balkóne sa starali o včely, mali nejaký svoj včelin alebo úľ? Juj, tak toto myslím si, že je trošičku veľký problém, pretože mne nevydržia ani kvety v kvetináčoch doma, chudatka. Takže neviem si predstaviť, ako by to teda skončilo s tými včelami. Ale možno pán Hybš by vám vedel dať nejakú praktickú radu, ako sa o tie včielky starať. Ja som filozof, nie som včelár, ja mám tie šarmantné kolegyne a kolegov, ktorí to ovládajú. Kristýne to každopádne pristane, ale chcem ubezpečiť ľudí, že naozaj takto po meste chodiť nemusia, a som presvedčený o tom, že mnohí ani nebudú vedieť, že v Bratislave vo Zvolene na niektorých budovách tie včeliny sú, pretože ako som už aj spomenul, to, čo nám lieta od tých tanierov alebo nápojov, tak to sú osy a my tam ideme dávať včely. Takže invázii včiel sa bať nemusíme. Zaujímal by ma ale potom ten praktický výstup. Tie včely teda aj dorobia med. Dá sa ten med použiť?
Sú aj známe tzv. Tie meské medy, ale možno je dôležité, že my to nerobíme teraz kvôli tomu, aby sme produkovali meský med, ale tie včely sú pre náš život a zachovanie života na tejto planete nesmierne dôležité. A mnohí asi diváci vedia o tom, že tie včely nám ubúdajú a je to veľmi nebezpečné, pretože pokiaľ nebudeme mať včely, nebudeme mať kto opeľovať tie rastliny, tak naozaj nám hrozí vážna kríza. Takže aj včelári, ktorí s nami spolupracujú, veľmi vítajú, že dávame práve do mesta tie včely, pretože aj v meste sa dá žiť v súlade s prírodou. Takto vidíte, včely nám zachovávajú život. Treba držať palce, aby sa tento projekt podaril. A ak spomínam život, tak poprosím teraz Janka Lehockého, aby nám zahral ďalšiu skladbu. A tá má názov práve Život. Ukážem ti izby preplnené cenami, preplnené ženami. Chcú počuť pieseň stále tú istú a ja hrám. A tak hrám stále. Lebo musím stále dokola hrať, lebo musím. Som ako pes, čo videl viac ako mal a počul plakať šťastie, prežil sám seba, aj tak mi tlieskal. Stále mi tlieskali a ja hrám, hrám. A tak hrám, stále hrám, lebo musím stále dokola hrám, lebo musím. Je život, je krásna ako ty. V jej tónoch je smiech, jej slová je plač. Tak drž ma ešte chvíľu, kým ju hrám. Podrž ma za ruku a trocha sa smej. Spoločnosť čaká a neznáša zúfalí. Už vidím piano, to rozpozná hrdinou. Čo dokážu vydržať, čo dokážu vydržať. A tak hrám, stále hrám, lebo musím a stále dokola hrám. Lebo musím. Podrž ma za ruku a zabudni na lásku. Čo smrdí po víne, dnes hrám len pre tebe. Tu pieseň, čo zostarne, skôr než sa nadýchneš. Teraz je neskoro, šepkáš mi dokola. A tak hrám, stále hrám, lebo musím. A stále dokola hrám, lebo musím. Tá pieseň je život, je krásna ako ty. V jej tónoch je smiech, v jej slovách je plač, tak drž ma ešte.
ešte chvíľu, kým ju hrám, tá pieseň je život, je krásna ako ty, v jej tónoch je smiech, v jej slovách je plač, tak drž ma ešte chvíľu, kým ju Skladba Život v podaní Janka Lehockého a musím sa priznať, až mi také zimomriavky išli z tejto skladby, ale taký by mal byť život plnokrvný a že človeka zasiahne. No ale poďme sa teraz pozrieť na veľmi ďalšiu zaujímavú aktivitu, ktorú občianske združenie Živica robí a to je lokálna mena. Keď som sa tak nad tým zamyslel, pán Hybš, je to vôbec legálne mať takú nejakú lokálnu menu? Je to legálne, je to plne v súlade s zákonmi Slovenskej republiky a čo je dôležité, tak opäť to know-how a tá inšpirácia prišla zo Švajčiarska. Švajčiarsko, ako vieme, je krajina, kde naozaj tie zákony sa tvrdo dodržiavajú a človek, ktorý to tam rozbiehal a ktorý bol na Slovensku, je univerzitný profesor. Na čo je nám taká lokálna mena? Na čo sa vôbec takáto aktivita robí? Ja by som možno pri tom príležitosti rád ukázal premiérovo, vizuál ako doplnková mena Živec bude vyzerať vo zväčšenej podobe. Zvolenský Živec. Máme Zvolenský Živec, ktorý bude platiť v meste Zvolen a máme Bratislavský Živec, ktorý bude platiť v Bratislave. Kristina už v ruke drží také tie reálne modely, ktoré budú samozrejme menšie, pretože toto do peňaženky asi nedáme. Myslím, hej, že to by bol problém. No. A čo sa týka toho, že na čo to je, celý projekt Nevyšliapanou cestou je o tom, ako prinášať funkčné alternatívy do mesta a toto je vlastne nástroj na to, ako môže podporiť mesto, v ktorom žijeme. Ja sa chcem opýtať, je to výhodné? Je to výhodné, to je dobrá otázka a my sme to zvažovali, ako to spraviť, takže človek, ktorý príde a zamení si 100 eur, dostane 105 živcov, čo znamená, že má 5 živcov navyše. To znamená, že keď si nakúpi v nejakom kníhkupectve, pôjde do kaderníctva alebo niekde v Bratislave vo zvolení a minie tam 100 eur, ešte mu 100 živcov, ešte stále mu ostane tých 5 živcov a za to si môže dať dobrú kávu a zákusok. Kristina, dali by ste si vyplatiť najbližší honorár práve v živcoch? Áno, ja to risknem, áno. Keď je to také výhodné. Čo by sme vás ale chceli poprosiť, ako známu herečku, keby ste podpísali vlastne túto sadu žijúcov, bude to mať taký slávnostný punc a bude to také historické. Myslím si, že aj pán Hybš si to bude vážiť. Bude mi cťou. Aj my budeme veľmi radi, takže tá prvá sada troch lokálnych miest v Živce, bratislavských a zvolenských, budú k dispozícii. Oni budú v obehu od apríla 2014, takže prvý záujemca dostavili s vašim podpisom. To je tiež dobrá otázka. V Bazilejsom, keď sme to videli, tak tam nemohol žiadne ochranné prvky. To je Švajčiarsko. Ja verím, že Slovensko do roka dobehne. Tento rok to robíme tak, že sú tam ochranné prvky ako na ktorejkoľvek inej cenie, takže falšovať sa to nebude dať. Tak, Kristina nám to podpísala. My vám budeme držať, pán Hybš, palce, aby ste nezostali v týchto aktivitách sám, pretože je to naozaj zmysluplné. Ďakujem pekne Jurajovi Hybšovi z nadácie Živica. A ja ďakujem, pekný večer. Ak som hovoril, že nadácia nezostane sama, tak Janko Lehocký sám zostane, alebo radšej pôjde sám. Tak sa totiž volá nasledujúca skladba.
ty to vieš, že som na dne. Tam sláva nechodí. Tam sú len pravdy chladné. Tam som len sám a možno ty. Tam som len sám a ty. Ty to dobre vieš, že som v aute. Zo pár riadnych šrámov, ktoré bolia. Tam sa človek aspoň nájde. Tam máme celkom minút vám. Viem, čo som prehral, čo vzdal. Viem, som už von. Sny nie sú biznis veľmi, tá hra viac ma nebaví, som len nemý klam. Radšej pôjdem sám, len ty. Radšej pôjde sám. Poďte k nám, pán Lehocký. Vianočné obdobie je veľmi príjemný čas, ale aj čas, keď sa človek tak zastaví, rekapituluje. Váš rok 2013 bol Kristináky. Rýchly. Rýchly, asi veľmi tak ako rýchly. U mnohých ľudí, áno. Tak rýchlo ten čas ubieha, že človek si ani neuvedomí, že vidí to na tých malých deťoch, ako rastú. No a ja len dúfam, že bude menej hektický a teším sa na budúci rok. Dúfam, že budem zdravá a dúfam, že budem mať takisto toľko práce, ako mám. Vo vašom prípade, pán Lehocký, Vianoce sú sviatkom rodiny a viem, že máte, alebo tešíte sa aj z vnúčat, čiže tá rodina sa rozrastá, tak tie Vianoce tento rok budú také rodinné, príjemné. Áno, je to pravda, no ja sa teším strašne z vnúčikov, z vnúčatok, ktoré ma obklopuje ich už 5. No a kto hovorí, kto vie o tom, samozrejme, že o čom hovorím, lebo to je taká, by som povedal, strašne
fantastická vec, keď tie Vianoce sa hlavne robia pre nich. A čo sa týka všetkých ostatných vecí, veľmi rýchlo mi prešiel ten rok a som v podstate veľmi prekvapený, že už sú Vianoce. Tieto sviečky mi to nejakým spôsobom trošku približujú, čo poviete. Ten čas veľmi rýchlo letí, naozaj. Ale zase je dobré, že sviatočný čas je a ponúka ten priestor na zastavenie sa, na možno takú vnútornú kontempláciu toho, čo človek zažil a čo by ešte chcel v budúcnosti. Presne tak. Mali by sme k sebe byť taký, dá sa povedať, pozorný a pozitívny a dobre naladený. A on sa to samozrejme niekedy nedá, ale treba to mať v pamäti. Vianoce sú časom, kedy sa ľudia obdarovávajú, tak ja by som vás, pán Lehocký, poprosil, aby ste nás obdarovali ďalšou skladbou, nech sa páči. A skôr, teda než si ju vypočujeme, nejaké želanie Kristína do nového roka 2014. Samozrejme, ešte máme chvíľu času, ale tak predsa, čo by ste si zaželali? Možno sebe, možno všetkým. Tým, čo nás pozerajú. A vlastne všetkým, hej, všetkým, tak filantropicky ste to vzali. Pánu, veľa zdravia, šťastia a lásky. Čo viac dodať. Chcem sa poďakovať svojim dnešným hosťom. Bola tu herečka Kristína Turianová. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Ďakujem aj ja. Zahra nám Janko Lehocký, ďakujem aj jemu. No a chcem sa poďakovať aj vám tu v sále. Urobili ste úžasnú atmosféru. Tešíme sa. A teraz už Janko Lehocký a ďalšia skladba. Možno vieš, že mám, možno vieš, že mám, že mám rád nad Zustu a z nábrežia sa dívam, možno vieš, že mám, možno vieš, že mám rád noc Zustu a za jej dych sa skrývam, viem, chodíš, viem, že sama chodíš, sama ja sám neviem, kam mám. Skúsim za mnou prísť, skús bez veľkých slov. Skúsim za mnou prísť, len tak prísť. Prísť. A či vieš, že mám zopár lások mám, že rád kniha leží a rád sa túlam nocou. Zopár lások mám, zopár lások mám a celú noc sem beží. A na breh píšem rosou, viem, chodíš, viem, že sama chodíš, sama ja sám neviem, kam mám ísť. Skúsem za mnou prísť, skús bez veľkých slov. Skúsim za mnou prísť, len tak prísť. O, prísť. Thank you.
sama chodíš, sama a ja sám neviem, kam mám ísť. Skúsem za mnou prísť, skús bez veľkých slov. Skúsem za mnou prísť, skús bez veľkých slov. Skúsem za mnou prísť, len tak prísť. O, prísť, skús len za mnou prísť. Priatelia, náš predposledný adventný koncert sa pomaly chýli ku koncu. Zajtra sa na vás z Nitry teší kolega Dadonať. Hudobným hosťom bude kapela Para. Ja verím, že spolu s nami ste prežili príjemný večer. Mne bolo potešením sprevádzať vás počas štvrtkových adventných koncertov. Krásny večer a pekné sviatky vám želám. Lode majú menášie, oni chcel svoj veľký sen, more sníva, more sníva. Modré oči zálivo, na dne závoj z krásnych slov. More skrýva, o, more skrýva. Biele ruky hladkých vln, modrej púšti prázdny čln. More skrýva, more skrýva. Nevráti sa žiadna z nich. O, mená lodí stratený, nevráti sa žiadna z nich. Má, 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 má. Koľko slubov, slov. Koľko túžob, koľko snov, more skrýva, o, more skrýva. Od les dávnych požiarov, lesy štíli stožiarov, more skrýva. More skrýva. Mená lodí stratený, nevráti sa žiadna z nich. Teraz vy. Nevráti sa žiadna z nich. Nevráti sa žiadna z nich.
Ďakujem.